No, dobre. Viete, prečo máte opakujúce sa sny? Neviem ani ja, prečo ich mám. Mne sa opakuje sen, že mi zomiera niekto blízky, neustále dokola na rovnakom mieste, rovnakým spôsobom. A ten sen sa mi sníma dokola, už sa mi nesníma, ale tedy sa mi snímal až dokola asi niekoľko mesiacov v kuse. Som mala, neviem, 15. Mne sa občas stane, že v živote zažijem situáciu, keď si poviem, že to som už bol, to sa mi snilo, že si budem zapisovať. A nebol to ten deja vu pocit, že si niekde bol, niečo si zažil, ale nezažil. To sme tiež včera riešili vlastne. Že máš pocit, že si niečo zažil, ale nezažil, že si niekde bol, ale nebol. Že si niečo už riešil, ale ešte si to nikdy neriešil. To je presne deja vu pocit, že máš pocit, že si niečo zažil, ale nezažil. Ľudia tu písali, že za to, že si videl fotku alebo čo také, ale podľa mňa je to, že si to prežil v svojom predchádzajúcom živote, alebo že si niečo podobné zažil v predchádzajúcom živote. A to ten deja vu pocit, si to proste nejak niečo osviežil, ale že to dalo ten pocit, že to zažil práve preto. Že to zažil v tom živote predtým. Spala by sa strašne. Čo vám poviem, málo spánku mám. Proste, neviem, či to niekto včera písal, že verí na tú reinkarnáciu. Neviem, či Rex. Niekto písal, že verí na reinkarnáciu. Čo je tiež taká zaujímavá téma. Veriť, pretože kokot, si predstav, že ty keď zomrieš, tak vlastne začneš žiť nový život a nepamätáš si to. Proste, nevieš o tom, že si žil nejaký život. Že už máš nejaké skúsenosti, že si to zažil, že si zažil veľa vecí. Prečo by existovala reinkarnácia? Za to, aby si splnil nejaký cieľ v živote, ak to včera niekto spísal? Alebo len tak? Že existuje niekoľko miliónov duší a ty sa iba stále reinkarnujú dokola? A že vznikne nová? Vôbec neviem, ale to veľmi zaujímavé také na zamyslenie. Reinkarnácia. Ahojte, vyhovienka. Ďakujem za follow. Thunder. Ja keď som bol malý, neviem, možno tak 4 roky, tak som staršej sestre vravela, že si pamätám, keď ja som bol veľký a nám malo, ale neviem, či si to vymyslela moja detská hlava, alebo to má nejaký základ. No už netuším ani ja, ale to strašne zaujímavé. Že by si to 4-ročná hlava vymyslela. My sa začne snívať s babkou a dedom, čo tu už nie sú, ale niekde si pamätám, o čom sa povíme, iba že keď si objavím, tak sa zobudím a potom som to taký napiču celý. Aus. Tvoj mozog proste ti asi iba sugeruje, že ti chýbajú, chápeš? Tak ti tak chce oplatiť aspoň z toho. Je taká teória, že máš na tomto svete určitý karmický dlh a pokiaľ ho nesplníš, tak sa reinkarnuješ. To je halus. To je dosť veľká halus. Ja vôbec neviem. Vôbec neviem, ako funguje reinkarnácia, či to je reálne. Ale je to brutálna téma. Na veky. Už sa z toho nevykrutíš. Budeš sa tu krútiť v nekonečnom kolobehu života a smrti. To by som nechcela. Tak reinkarnácia vznikla kvôli tomu, že je ľahšie vysvetliť smrť. Si zober, že čo by o tej smrti nič, ale to je za nič.
Lebo čiernota je nič. A ako vyzerá nič. Podľa mňa, buď sa reinkarnuješ, keď si zomrieš, alebo proste budeš keď spíš. Keď zavrieš oči a nič nevnímaš. Proste nebude nič. Proste zaspíš a už sa nikdy nezobudíš, chápeš? To je divné. Čo je halus gradix? A čo viem ja? Ja nič neviem. To znamená, že mám čerstvú dušu? To je úplne mindfucking. Je. Jasne, že ale to nechcem nedávne v knihách. Ja to chcem iba tak proste z brucha, že čo si myslíš. Že určite už taká miesto, keď budeš jak v čakárni a narodíš sa. Niečo ako v rozprávke Baby Chef, že ťa tam roztriedia do nového života. Neviem. Možno nejaký posmrtný život, nejaký posmrtný svet, nejaká posmrtná dimenzia, kde ti odíde duša. Pomerný krnci, jak čempom figurku, sami zobrazíme so zveratami a pikni si. To asi nie. To asi nie. Aramka. Je to z toho normálne, Či pani, to si presne. Či predstav, že si mohol piknúť, či bude žena alebo muž. Čo by si vybral? Čo by si vybrali, keď si mohli vybrať? No? Alebo či budeš bohatý, alebo chudobný. Prostý, alebo hlupý. Čo by si napikoval? Nemôžeš si piknúť všetko kladné, môžeš si piknúť jednu zápornú. Čo by si akože pikol? Či budeš chudobný, alebo sprostý? Ja som aj bohatý, aj chudobný, Emil. Ty nič. Ty sa nepočítaš. Toto je supom pečiak, tu čo spí nejaký kus. Lebo tam bolo, čo ja nejde. Nejde mi tu robiť kus hopa. Ja si myslím, že ešte presne možnosť oddeliť spirituálne od fyzického, ale nie, že to je dokáže niekto ovládať, čo vlastne je koncept reinkarnácie a dôvod, prečo ak sa niečo reinkarnujem, tak si nebudem povedať minulú existenciu. Či ma o tom niekto dokáže niečo povedať, čo je to. Presne teraz nie je to nič zle, presne, vysprostý nič zle. Neviem, či existuje reinkarnácia. To všetko sú proste domienky ľudí, chápeš? Nikto by ti povedal, že ja som sa reinkarnoval, je to pravda. Proste neexistuje prvý dôkaz a nikdy podľa mňa existuje prvý dôkaz, nebude o niečo takom. Pretože posmrtný život, reinkarnácia, takéto veci duchovno. Jak by si o tom získal dôkaz, vieš? Nikto ti neuverí, ak to tak bude. Svoje boli peniažky na skiny. Otázka je, či máš momentálne schopnosti, máš pri píku znova. Že vraj áno. Všetko spirituálom nechce, no jasne, že nechce. Taký šlešia nás teraz, no. Reinkarnácia je strašne zaujímavá. Som čítala taký príbeh, proste som videla taký príbeh, kde dieťa hovorilo, že si pamätá, ako zomrelo v minulom živote, čo je tiež cool. Neviem, či to je real.
Ale ak by si dieťa vymyslelo, že ho sekerou zabil niekto v minulom živote, že si to pamätá, že do hlavy, vieš. Ako by si to vymyslelo, neviem, niekoľkoročné dieťa. Tak to je zlou chudobu, jak to už na 10 viete. Videlo vo filme. I don't know. I don't know. Aj vieš sa to vrajce tiež, to je strašne cool. On sa hovorí, že malé deti a psi vidia duchov. To sa hovorí, že psi a deti vidia duchov. To je halus. Mňa zaujímalo vždy, že či môj pes vidí duchov. Tak sa zreinkarnujem. Tomu ver, ale to vás. Benny? Není tu, neviem kde. Nepýtam sa ho teraz. Na budúce. Možno mi odpovie. Čo myslíte? Jednoducho na pokeci. A počnem preklad zo psia reči do angličtiny, čo si ani na mobil. Oh my god, dík za radu. Lebo vedia, že sa bojíš. Áno, aj môj pes na sa nič nevidí. Teda môj pes robí, že sa proste niekam pozerá, nič tam není nikto. Alebo takto kúká smerom na stenu a nič proste tam není. Ani pavúk alebo muška by sa tam pozerali len tak. Hej, hovorí sa, že to zvieratá vidia, čo je strašne mega cool. Je to neskutočné. Je to neskutočné. Vypadá sa, že proste vidia duchov. Myslíš, že nerozumejú? To má celé nejaké pokazané modely. Možno len trénuje. Na čo trénuje? Nebereš do steny. Trénuje brachanie do steny. To dáva zmysel. Že trénuje brešanie do steny. Hej no. Hej no, hej no. Furt niečo v hube, nemôžete spozerať po duchoch. To máš divného psa, že má furt niečo v hube. A tak bych mal pas. Tvoj pes ťa nechce ochrániť pred duchmi. Môj pes raz urobil to, že my sme spali v izbe. V inej, ako v tejto, kde som. A tam je gauč, no. A ja som normálne ležala a to také elko, chápeš, proste elko. A on spal na toto elku a on sa posadil. Tak sedel, kúkal, normálne kúkal takto. Normálne furt proste pohyboval hlavou, postupne. Potom som sa kúkal do kuchyne smerom a začal vrčať. Tedy som sa akože fest posrala a odtedy tam už nikdy nespím v noci sama. Ako odtedy mám fest strach v tej miestnosti. Mala som aj video, ale to už asi nenájdem. Halus, baťo. Môj by sa postavila, aby svoju ruku do úst. Bože, tak čo máš za psa? Ja umrem. Ty zabijak.
Mám viac takých videí, kde Benny proste len tak kúka, jak puk. Jedno vám môžem ukázať. Jedno vám ukážem, ako ho nájdem. Neviem, či ho nájdem. Scrollujem. Hľadám. Našla som do videa. Ktoré vám ukážem, že raz urobil Benny. Hej. Mám jedno z izby. Počkaj, ja si teraz takto prehodím. Ok, dívajte, hej. Ukážem vám do videa. Môžete si... Podľa mňa, neviem, či to niečo bolo, ale ja chcem sa byť dosť bála, pretože mňa to stresuje, keď ma pes robí toto. Ok. Fakt neviem, je mi to jedno, kde je pravda. Ja som sa proste bála a o to išlo. Pozeraj, toto je jedno. Toto je druhé. No, tam aj vrčal, to je počuť, jak vrčal, hej. To je bomba. Tak počkaj, najprv prvé. Toto bolo z izby, kde sme boli. On toto stal asi 15 minút tu stal. Ja som sa brala do ruky mobil a začala som si svietiť, že prečo tam stojí. Že prečo nejde spať na posteľ so mnou. A kúkal sa sem. Tam je čo buchlo, neviem čo to bolo. Počuli ste? No. A tu potom kúkal. A kúkal tu. Takto tuto kúkal, ešte ja neviem, dlho tam kúkal. To sem boli asi hodinu, že kúkal. Toto sa tam dialo asi hodinu, hej. Tedy som akože mala dosť. A potom, tu mám ešte toto video, tu som ležala. Toto je krb, vidíte? A tam kúkal a štekal. A nič tam nebolo, nič. Vidíte, že len sama. A on tu sedel a už štekal na toto. A toto je kuchyňa, hej, a tam sa kúkal. Kuchyňa a toto je krb a proste tam štekal. No. Takže vlastne som proste tam... Takže tak, som bola v strese z toho. Neviem, či mi berotil orb. No proste, to boli... Toto som si nahrávala vtedy, lebo... Stresuje ma, keď stojí len tak a kúka na jedno miesto pol hodinu. Na tom prvom videu, neviem, či tam preletel orb. Môžeme si ho pozrieť ešte raz. Na tomto, hej. Na začiatku je prach. Taký dostávaš, keď tam je on. Neviem. Neviem, proste toto bolo strašne stresujúce. Tiež čakal si ale pol hodinu. Niečo prasklo. A potom tu preletel orb a fakt. A potom, čo tam urobilo zvuk, tam preletel orb. Nejako som si na tom videu nevšimla. Chápeš? Wow. Teraz sa budem bať spať v tejto izbe. Menší hantu mer. Obaky Andrea Rajčuriat. Ale že potom, čo tam je čo puklo, tam preletel ten akoby orb. Neviem, či to bol prah alebo orb. To už je vo hviezdách. Ale hej. Fakt som bola akože v strese. Ja to proste ma to stresuje, lebo som poverčivá na to, že psi vidia duchov a keď sa niečo také stane, tak proste ja tomu verím. Takže som potom bola také, že neviem, či som potom išla spať niekam iné, vlastne do nejakej tretej izby. Ale povedzte mi, že to bolo creepy, že som ležala a do kuchyne len tak, do ničoho. Do praha si poštekoval. No ten a to bolo také fakt, že bledé a fakt, že gulaté. Potom, čo to prasklo, videl si to? To bol let.